A nemají tieli dopraviť, a nevodiči, a nekrádnuť, a neprosiť, a nezobrať dačo zadarmo. Predtým, jak on sa má naložiť, no dajte mne povedať. Ukrajinec musí zaplatiť čerez banku oficiálne euro, že by to prešlo. Bo nikto zo Slovenska nedá ani jeden list papieru, keď to nebude vyplateno. Nedá nič. Vy to viete normálne. Teraz Ukrajinci zaplatili. Povieme tak, Slováci dostali svoje peňažky. Stojí tu 300 aut, tu. Na dálnici stojí 200 aut, tam stojí 500 aut. Na Košice je dužo stojí auto. Tovar je vyplacený, no nikto ho nemôže dostať. Môže byť, tam je, tu sú auta, jaké majú pampersy, jaký majú dačo deťom potraviny malým, jaké majú chvorím dačo. Oni stojí, to všetko stojí. To všetko vieme. No, vy to viete, alebo zdržuje, každý zdržuje a každý by chcel. Pozrite sa, tak keď hovoríte najviac a hovoríte najviac presvedčivo, zoberte si tú funkciu, aj keď nie oficiálne zvore, ale ako hovoríte o funkciu, dobre. Ktorý nie je? Ktorý nie je?